a máte napríklad hydroelektrárne? Ako sa nazývajú? Poliany? Vojany. Drahé priatelia, mal som dnes viac času vypočuť si včerajšiu tlačovú konferenciu Zelenského so Zuzanou Čaputovou a všetky vám odporúčam si to pustiť. Je tam pasáž, kde sa pýta Zelenský, že či na Slovensku máme nejakú hydroelektráreň, teda hydroelektráreň, elektráreň, ktorá vyrába elektrínu z vody. A na tomu Zuzana Čaputová povedala, že áno, máme vo Vojanoch. A máte napríklad hydroelektrárne? Ako sa nazývajú? Poliany? Vojany. Takáto prezidentka Slovenskej republiky, ktorá nevie, že vo Vojanoch je uholná elektráreň, ktorá stabilizuje elektro sústavu na Slovensku a máme hydroelektrárne v Gabčíkove. Myslím si, že neexistuje študent na strednej škole, ktorý by nevedel, keď sa učí o Dunaji, kde by mu nepovedali, že na Dunaji je najväčšia hydroelektráreň na Slovensku, jedna z najväčších v strednej Európe, ktorá sa volá Gabčíkovo. Neexistuje jeden politik, ktorý by nevedel, že Gabčíkovo, teda túto hydroelektráreň sme zobrali Talianom, bol to spor za vlády Roberta Fica, jedine Zuzana Čaputová vie, že naša hydroelektráreň je vo Vojanoch. Takýto máme subštandard na čele štátu. Toto sú tí vytvorení politici z progresívneho Slovenska. Na margo progresívneho Slovenska, dámy a páni, je to najväčšia liaheň neschopných politikov, ktorí nevedia riešiť problémy Slovenska. Pozrite, čo nám sľubujú. Sľubujú nám legalizáciu drog mene Spišiaka. Sľubujú nám 72 rodov mene tej pani, ktorá sama nevie, akého zamerania je. Sľubujú nám, že nám tu dajú kvóty. A práve toto, tie kvóty, je niečo, čo už na západe prežúvajú veľmi ťažko. Minulý mesiac zverejnila vojenské letectvo Veľkej Británie správu, kde museli odškodniť 31 bielých pilotov, ktorí mali bielu pleť, len preto, že ich nemohli prijať, pretože v Británii platia kvóty, že musia byť aj ľudia inej farby, iného, ja neviem, vyznania, iného rodu. A chcete, aby na Slovensku bol takýto totalitný systém, kedy bieli ľudia zrazu sú diskriminovaní, kedy chcete, aby vás operoval niekto, kto nie je najschopnejší, ale má nejakú farbu pleti. Kedy chcete, aby sme sa vrátili tam, kde v 60. rokoch v Amerike hovoril Martin Luther King, že on chce veriť, že sa jeho 4 deti dožijú času, kedy nebudú posudzované podľa farby pleti, ale podľa toho, aký majú charakter, akú majú vlastnosť. Také chcete, aby opäť sme sa vrátili do čias, kedy budú ľudia perzekovaní len preto, že majú bielu pleť, tak si zvolte neschopných politikov progresívneho Slovenska, napríklad aj tých najvyšších, ktorí sú v tom, že vo Vojanoch máme najväčšiu slovenskú hydroelektráreň. Prajem pekný deň a pekný víkend.